Len pred malou chvíľou sa začala šíriť smutná správa spojená s menom Aleny Heribanovej, ženy, ktorú si mnohí Slováci pamätajú ako elegantnú, pokojnú a dôstojnú tvár televíznej obrazovky. Správa, ktorá prišla nečakane, zasiahla nielen jej blízkych, ale aj divákov, ktorí ju roky vnímali ako symbol profesionality, ženskosti a vnútornej sily. Najviac však ľudí zlomil okamih, keď sa hovorilo o jej dcére. O dcére, ktorá nedokázala zadržať slzy a v bolestnom tichu vyslovila slova rozlúčky. Nebol to veľký prejav, neboli to dramatické gestá. Boli to obyčajné slová človeka, ktorý miluje svoju mamu a zrazu musí čeliť chvíli, na ktorú nikto nie je pripravený. Alena Heribanová bola dlhé roky ženou, ktorá pred kamerami pôsobila vyrovnane. Vedela sa usmievať, hovoriť pokojne, udržať si dôstojnosť aj v náročných chvíľach. Práve preto je tento obraz taký bolestivý. Žena, ktorú verejnosť poznala ako silnú a vždy upravenú osobnosť, sa teraz ocitá v príbehu plnom slz, ticha a otázok. Čo sa skrýva za týmto dojemným lúčením? Prečo slová jej dcéry vyvolali takú silnú reakciu? A čo všetko musela rodina prežívať mimo pohľadu verejnosti? Niektoré správy nás zasiahnu nie preto, že poznáme všetky detaily, ale preto, že v nich cítime niečo hlboko ľudské. Strach zo straty, bolesť z odlúčenia, lásku, ktorú si často naplno uvedomíme až vtedy, keď sa pred nami objaví možnosť posledného rozlúčenia. A práve preto tento príbeh nie je len o známej tvári z televízie. Je to príbeh o matke, dcére, rodine a o tých chvíľach, keď sa aj najsilnejší ľudia zlomia. Alena Heribanová nikdy nebola iba obyčajným menom v slovenskom mediálnom priestore. Pre mnohých divákov predstavovala istotu, eleganciu a pokoj. Bola ženou, ktorá sa pred kamerou nepokúšala zaujať krikom ani lacnou senzáciou. Jej sila bola práve v dôstojnosti, v kultivovanom prejave a v schopnosti pôsobiť prirodzene aj tam, kde iní strácali istotu. Ako moderátorka, autorka a známa televízna osobnosť sa stala súčasťou života mnohých domácností. Ľudia ju vydali na obrazovke, počúvali jej hlas, sledovali jej vystupovanie a postupne si ju spájali s obrazom ženy, ktorá má všetko pod kontrolou. Bola upravená, sústredená, profesionálna, pôsobila ako človek, ktorý vie zvládnuť tlak, pozornosť aj nároky verejného života. No, za každou verejnou osobnosťou sa skrýva aj súkromný svet. Svet, do ktorého kamery nevidia. Svet, kde už človek nie je moderátorkou, autorkou ani známou tvárou, ale iba matkou, ženou, blízkou osobou. A práve tento rozdiel robí aktuálny príbeh takým dojemným. Pre verejnosť bola Alena symbolom pokoja. Pre svoju rodinu však bola predovšetkým mamou. Tou, ktorá mala svoje radosti, bolesti, tiché obavy, aj chvíle, keď nepotrebovala potlesk, ale obyčajnú blízkosť. Preto, keď sa objavili slzy jej dcéry, zasiahlo to ľudí oveľa hlbšie. Neboli to slzy pred kamerou kvôli senzácii. Boli to slzy dieťaťa, ktoré sa dotýkajú každého, kto vie, čo znamená báť sa o matku. Existujú ľudia, ktorí celý život vystupujú pred verejnosťou s úsmevom, no za tým úsmevom sa často ukrývajú úplne obyčajné ľudské bolesti. A práve v tom je príbeh Aleny Heribanovej taký silný. Najsilnejším okamihom celého príbehu sa stal moment, keď sa dcéra Aleny Heribanovej neubránila slzám. Nebolo potrebné povedať veľa. Stačil trasúci sa hlas, pohľad plný bolesti a krátke slová rozlúčky, aby každý pochopil, že tu nejde o obyčajnú správu zo sveta známych osobností. Išlo o niečo oveľa hlbšie. O bolesť dieťaťa, ktoré sa díva na svoju mamu a v jednej chvíli cíti všetko naraz. Lásku, strach, bezmocnosť aj spomienky. V jej očiach bolo vidieť viac, než dokázali vyjadriť slová. Boli tam roky spoločného života, chvíle radosti, rodinné rozhovory, obyčajné dni, ktoré si človek často neváži, kým sa nezmenia na spomienky. Keď sa hlas zlomí pri slove s Bohom, nejde len o vetu. Je to celé detstvo, celé puto, celý svet, ktorý sa v tej chvíli zatrasie. Lúčenie medzi matkou a dcérou má zvláštnu silu. Nie je to vzťah, ktorý sa dá vysvetliť jednou spomienkou alebo jednou fotografiou. Je v ňom starostlivosť, obavy, hádky, odpustenia, objatia aj ticho, v ktorom si dve blízke osoby rozumejú bez slov. Preto slzy dcéry zasiahli tak silno. Neboli to slzy pre verejnosť, boli to slzy človeka, ktorý nedokáže prijať, že niektoré chvíle už nemožno vrátiť späť. A práve vtedy sa príbeh prestal týkať iba Aleny Heribanovej ako známej tváre. Zrazu sa týkal každého, kto má mamu. Každého, kto sa niekedy bál o rodiča. Každého, kto vie, že existujú slová, ktoré by sme najradšej nikdy nemuseli vysloviť.
Keď dieťa plače pred svojou matkou, nie je to už príbeh celebrít. Je to bolesť, ktorej rozumie každá rodina. Verejnosť poznala Alenu Heribanovú ako ženu, ktorá vedela vystupovať s noblesou. Na obrazovke pôsobila pokojne, sústredene a vyrovnane. Mala v sebe prirodzenú eleganciu, ktorá nepotrebovala veľké gestá. Pre divákov bola osobnosťou, ktorú si spájali s kultivovaným prejavom, profesionalitou a istotou. Lenže doma nebola ikonou televízie. Doma bola predovšetkým mamou. Pre svoje céry nebola len ženou z obrazovky. Bola tou, ktorá poznala ich radosti aj strachy. Tou, ktorá sa pýtala, či jedli, či sú v poriadku, či niečo nepotrebujú. Bola súčasťou obyčajných dní, ktoré sa navonok nezdajú výnimočné, ale práve oni tvoria skutočný život rodiny. Spoločné rozhovory, tiché rady, pohľady plné pochopenia, starosti ukryté za pokojnou tvárou, to sú veci, ktoré si dieťa pamätá najdlhšie. Sláva nikdy nedokáže nahradiť materstvo. Potlesk publika nemá rovnakú hodnotu ako dôvera dieťaťa. Televízne úspechy môžu vytvoriť verejný obraz, ale doma človeka nehodnotia podľa kariéry. Doma ho milujú pre jeho prítomnosť, pre láskavosť, pre dotyky, ktoré upokoja a pre slová, ktoré vedia podržať v najťažšej chvíli. Preto má rozlúčka jej dcéry takú veľkú váhu. Nie je to rozlúčka s verejnou osobnosťou, je to rozlúčka s mamou. S človekom, ktorý bol súčasťou každého dôležitého obdobia života. S niekým, kto možno navonok pôsobil silno, ale v súkromí mal tiež svoje slabosti, únavu, bolesti a chvíle, keď potreboval byť chránený. Ľudia často zabúdajú, že aj známe tváre majú svoje rodiny. Aj oni majú deti, ktoré sa o ne boja. Aj oni majú večery, keď sú unavené, tiché a zraniteľné. A možno práve preto tento príbeh bolí tak veľmi. Ukazuje nám, že za každou silnou ženou môže stať obyčajná mama, ktorú niekto miluje viac než celý svet. Život Aleny Heribanovej nikdy nebol len príbehom svetiel, kamier a verejných vystúpení. Navonok pôsobila ako žena, ktorá vie kráčať životom s istotou. Diváci ju poznali ako elegantnú osobnosť, ktorá si aj v náročných chvíľach dokázala zachovať pokoj, úsmev a dôstojnosť. Roky stála pred kamerami s prirodzenou ľahkosťou, akoby tlak verejnosti, očakávania a neustála pozornosť boli niečím, čo ju nemôže zlomiť. Lenže každý život má aj druhú stranu, tú, ktorú nevidí kamera. Tú, ktorú neukazujú fotografie zo spoločenských udalostí. Aj Alena prešla obdobiami, ktoré si vyžadovali veľa vnútornej sily. Boli tu chvíle zmien, osobných rozhodnutí, rodinných otázok a tichých rán, o ktorých sa možno nikdy nehovorilo nahlas. Verejnosť videla upravenú ženu, ale iba jej najbližší vedeli, koľko odvahy sa niekedy skrývalo za obyčajným úsmevom. S rokmi prichádzajú nielen úspechy, ale aj straty. Človek si uvedomuje, že niektoré vzťahy sa menia, niektoré istoty miznú a niektoré spomienky začnú bolieť viac než kedysi. Alena však aj napriek tomu zostávala ženou, ktorá pred svetom nestrácala tvár. Možno práve preto pôsobila tak silno. Nie preto, že by nikdy netrpela, ale preto, že sa naučila niesť svoje bolesti potichu. A práve toto ticho dnes dostáva nový význam. Nie každé mlčanie znamená pokoj. Niekedy je mlčanie spôsob, ako sa človek snaží nezrútiť, ako sa snaží ochrániť svoju dôstojnosť, ako nechce zaťažovať druhých tým, čo nosí vo svojom vnútri. Za Aleninou eleganciou bola aj výdrž, za jej pokojom bolo veľa prežitých dní, ktoré možno neboli jednoduché, a za každou silnou ženou sa často skrýva príbeh, ktorý svet nikdy úplne nepozná. Keď prídu najťažšie chvíle, všetko ostatné začne strácať význam. Sláva, potlesk, titulky v novinách, spomienky na úspechy, to všetko ustúpi do úzadia. Vtedy človek zistí, že najdôležitejšie nie je to, koľko ľudí ho kedysi obdivovalo, ale kto pri ňom zostane, keď už nie je čo predvádzať. A práve v takých chvíľach sa rodina stáva posledným bezpečným miestom. Pre Alenu neboli jej dcéry len súčasťou súkromného života. Boli dôkazom lásky, ktorá pretrváva aj vtedy, keď sa svet okolo mení. Verejnosť môže poznať len útržky príbehu, môže vidieť iba správy, fotografie alebo krátke vyjadrenia. Ale rodina pozná všetko, čo zostáva medzi riadkami. Únavu, obavy, tiché rozhovory, aj pohľady, v ktorých sa povie viac než slovami. Preto slzy dcéry tak silno zasiahli. Neboli to len slzy smútku. Boli to slzy človeka, ktorý vie, čo všetko mama prežila. Slzy za roky starostlivosti, za všetky chvíle, keď bola oporou, za všetky tiché obety, ktoré svet nikdy nevidel. V jednej rozlúčke sa môže ukryť celý život vďaky. Jedno zlomené slovo môže niesť viac lásky než dlhý prejav. Rodina je miesto, kde aj tí najsilnejší ľudia môžu byť slabí, kde nemusia nič predstierať, kde nemusia byť ikonou, osobnosťou ani ženou, ktorá vždy všetko zvládne. Stačí, že sú milovaní.
Stačí, že niekto drží ich ruku. Stačí, že v tichu nie sú sami. A možno práve toto je najhlbšie posolstvo celého príbehu. Po všetkých úspechoch, po všetkých vystúpeniach a rokoch pred očami verejnosti najväčšiu hodnotu nemá dáv, ktorý tlieska. Najväčšiu hodnotu majú známe ruky blízkych ľudí, ktoré zostanú, keď svetlá zhasnú. Keď sa smutná správa spojená s Alenou Heribanovou dostala medzi ľudí, mnohí na chvíľu stíchli. Nebola to len ďalšia informácia, ktorá sa myhne v správach a o pár hodín zmizne. Bolo to meno, ktoré v sebe nieslo spomienky. Meno ženy, ktorú si celé roky spájali s televíznou obrazovkou, s pokojom, kultivovanosťou a eleganciou, aká sa dnes vidí čoraz zriedkavejšie. Pre jednu generáciu nebola Alena iba moderátorkou. Bola súčasťou domácností, večerov, rozhovorov a období, ktoré už patria minulosti. Ľudia si pamätali jej hlas, jej pohľad, spôsob, akým vedela viesť rozhovor bez zbytočného napätia. Pamätali si jej dôstojnosť, jej úsmev aj ten zvláštny pokoj, ktorý prinášala pred kamery. A práve preto ich teraz zasiahlo, keď sa jej meno objavilo v spojení so slzami, lúčením a bolesťou rodiny. Na sociálnych sieťach a v rozhovoroch sa začali vracať staré spomienky. Niektorí si vybavili programy, v ktorých ju sledovali. Iní hovorili o tom, že Alena patrila k časom, keď televízia mala inú atmosféru. Pomalšiu, ľudskejšiu, menej hlučnú. Zrazu sa nehovorilo iba o nej, ale aj o tom, ako rýchlo plynie čas. O tom, ako ľudia, ktorých sme kedysi vnímali ako stále prítomných a silných, tiež starnú, tiež sa menia, tiež nesú svoje vlastné bolesti. A v tom bola najväčšia sila tejto reakcie. Diváci nesmútili len za známou tvárou. Smútili aj za kúskom vlastnej mladosti, za rokmi, ktoré sa už nevrátia, za televíznymi večermi, ktoré patrili ich rodinám, rodičom, starým obývačkám a spomienkam, ktoré dnes pôsobia vzdialene ako sen. Príbeh Aleny im pripomenul, že verejné osobnosti nie sú nemenné symboly, sú to ľudia z mäsa a kostí. Aj oni majú svoje rodiny, svoje slabosti, svoj strach a svoje tiché chvíle, o ktorých verejnosť nič nevie. Môžu odísť z obrazovky, môžu sa stiahnuť z verejného života, ale to, čo zanechali v srdciach divákov, nezmizne. Niektoré tváre sa jednoducho stanú súčasťou našej pamäti a keď sa ich príbeh zrazu zahalí do smútku, boli to viac, než by sme čakali. Lúčenie dcery s matkou nikdy nie je obyčajný okamih. Aj keď trvá len pár sekúnd, môže v sebe niesť celý život. Presne preto slová, ktoré zazneli cez slzy, pôsobili tak hlboko. Neboli to iba slová bolesti. Bola v nich vďačnosť, láska, bezmocnosť a všetko to, čo človek nedokáže vysloviť, keď sa mu pred očami premieta celý vzťah s mamou. Dcéra neplakala len preto, že prišla ťažká chvíľa. Plakala aj za všetky roky, v ktorých bola Alena pri nej. Za rozhovory, ktoré možno navonok vyzerali obyčajne, ale dnes majú cenu pokladu. Za rady, ktoré kedysi možno zneli prísne, no časom sa ukázali ako prejav lásky. Za tiché obavy matky, za jej starostlivosť, za chvíle, keď stála pri rodine aj vtedy, keď sama potrebovala oporu. Niekedy si deti až v dospelosti uvedomia, koľko toho matky niesli bez sťažovania, koľko strachu ukryli za pokojný hlas, koľko únavy schovali za úsmev, koľkokrát povedali som v poriadku, hoci v skutočnosti neboli. A keď príde okamih rozlúčky, všetky tieto spomienky sa spoja do jedného silného pocitu, ktorý sa už nedá zastaviť. Slzy preto nemusia znamenať iba smútok, môžu byť aj jazykom lásky. Môžu hovoriť: ďakujem, že si tu bola, ďakujem, že si ma chránila, ďakujem, že si ma učila byť silnou. Ďakujem za všetko, čo si urobila, aj keď som tomu vtedy možno nerozumela. A práve v tom je táto rozlúčka taká ľudská. Matka nemusí byť dokonalá, aby bola milovaná. Nemusí mať bezchybný život, bezchybné rozhodnutia ani bezchybnú minulosť. Deti si napokon nepamätajú iba verejný obraz svojej mamy. Pamätajú si dotyk, hlas, vôňu domova, pohľad pri dverách, otázku, či sú v poriadku. Pamätajú si drobnosti, ktoré boli v skutočnosti najväčšími dôkazmi lásky. Preto slová dcéry nezneli ako koniec, zneli ako vyznanie. Ako tiché poďakovanie žene, ktorá pre verejnosť mohla byť známou osobnosťou, ale pre ňu bola predovšetkým mamou. Sú rozlúčky, ktoré lásku neukončia. Iba ju premenia na spomienku, ktorá zostane žiť navždy. Príbeh Aleny Heribanovej a slzy jej dcéry nám pripomínajú niečo, na čo v každodennom zhone často zabúdame. Život je krehký. Ľudia, ktorých milujeme, tu nebudú navždy a chvíle, ktoré dnes odkladáme na zajtra, sa jedného dňa môžu zmeniť na bolestivé otázky. Prečo som nezavolal? Prečo som nepovedal ďakujem? Prečo som sa neospravedlnil skôr? Nemali by sme čakať, kým sa láska objaví až v slzách rozlúčky. Nemali by sme nechať najdôležitejšie slová visieť niekde medzi hrdosťou, hanbou a mlčaním. Rodičia často nežiadajú veľa. Niekedy im stačí krátky telefonát, obyčajná otázka, či sú v poriadku, alebo tiché objatie,
bez veľkých slov. Aj tí najsilnejší ľudia v rodine potrebujú cítiť, že nie sú sami. Mama, ktorá celý život držala ostatných, môže mať chvíle, keď sama potrebuje podržať. Otec, ktorý mlčal, môže v skutočnosti čakať na jedno láskavé slovo. A dieťa, ktoré si myslí, že má ešte veľa času, môže zrazu pochopiť, že čas nie je samozrejmosť. Každá smutná správa o známom človeku nás na chvíľu zastaví, no najdôležitejšie nie je len to, čo cítime pri príbehu niekoho iného. Najdôležitejšie je, či si vďaka nemu spomenieme na vlastnú rodinu, na ľudí, ktorých máme blízko, ale niekedy ich berieme ako istotu. Nečakajme na deň, keď budeme musieť povedať s Bohom, aby sme si uvedomili, koľko slov zostalo nevyslovených. Alena Heribanová zostáva v pamäti mnohých ľudí ako žena, s noblesou, pokojom a výnimočnou vnútornou silou. Pre verejnosť bola známou televíznou tvárou, osobnosťou, ktorá dokázala prinášať eleganciu aj dôstojnosť do sveta médií. No, pre svoju rodinu bola niečím oveľa dôležitejším. Bola mamou. Bola ženou, ktorej prítomnosť mala hodnotu väčšiu než potlesk, sláva či uznanie. Nech už sa za touto smutnou chvíľou skrýva čokoľvek. Obraz céry, ktorá plače a lúči sa, v nás zanecháva silnú stopu. Pripomína nám, že rodinné putá sú jednou z najvzácnejších vecí, ktoré v živote máme. Sláva môže pominúť, obrazovky môžu stíchnuť, ale láska, ktorú človek zanechá v srdciach svojich blízkych, zostáva. Ak vás tento príbeh zasiahol, napíšte do komentárov odkaz podpory, spomienku alebo tiché želanie pre Alenu a jej rodinu. Možno práve vaše slová budú malým prejavom úcty k žene, ktorá sa stala súčasťou spomienok mnohých ľudí. Ak cítite, že takéto príbehy majú zmysel, podporte video lajkom, zdieľajte ho s niekým, komu môže pripomenúť hodnotu rodiny a prihláste sa na odber kanála. A hlavne, ak vám príbeh Aleny Heribanovej a slzy jej dcéry pripomenuli niekoho blízkeho, venujte mu dnes aspoň 1 minútu. Zavolajte, napíšte, objímte. Pretože niekedy je obyčajné, ako sa máš, tým najvzácnejším darom, ktorý môžeme druhému človeku dať.